Prežili sme s Ivanom 3 politické prevraty, už sme boli z toho unavení. Po prevrate obyčajne vždy sa kabát prevráti, chystajú sa personálne zmeny. Vrátnik dostal pocit, že už mohol by byť primárom, veď tu robí presne 20 rokov. A pomocníka z kuchyne zas presunuli na áro a špinavý riad musí ostať bokom. Na čaji s pánom senátorom dnes sedí žena Bačová. Nechajú čaj aj malým tvorom, pijú ho mravci svrčkovia. Vždy vtedy, keď jubilant plače, smejú sa všetci okolo. A Jožko Púčik by bol radšej, keby už čaju nebolo. Prežili sme s Ivanom 3 politické prevraty, prichádzajú zmeny, nové časy. To, čo bolo kedysi, to nikdy sa už nevráti. Sleduješ tie zmeny z okna basy.